Dobrý deň. Ale, slečna Bobanová. Ale zatiaľ som len veselá, ale uvidíme, čo bude. Ty pána, to Julo má dceru? Čo je? To sme všetci? Kde je Puchar? Nestíha. A vravil si, že posledný vypadáva. Tak to asi zobral na seba. Ja mám plúci, infarkt. Kriste, čo sa stalo? Čo sa rehocete? No tak má ťažké obdobie za sebou. A ešte ťažšie pred sebou. Rozchod. Výsledky testov budú zajtra. Rozchod, poďme. Netreba mu zavolať sanitku. Nie, rozchod.